Prisahám, že mňa už zabije tá ofina inak. Už mi extrémne leze na nervy. No, ale chystám sa do fitka, girls. A prišli mi nové šatičky z Belly. Sice prišli iba 3, mali prísť 4, neviem čo sa akože udialo. Ale tieto proste musíš vidieť, že hneď. Že okamžite. OMG. Girl. Pozri sa na tento princess moment. Pozri sa na tie všetky krásne kamienky. Gorgeous. A pozri sa, aké sú úzké. Ježišmaria. A tu na vzadu ešte majú dokonca takýto sťahovací pás. Look. Taký ako na podprsenku. Takže to bude celé úplne obťahnuté. Milujem. Ježiš, ja už mám toľko šiat, že ich tu mám reálne po zemi, proste v balíkoch, po zemi. A už som si vravela, že ich asi začnem požičiavať, alebo niečo. Lebo proste oni mi tu iba stoja a nikto ich nenosí.